Reklamy smog alebo vonkajšia reklama je veľkým problémom všetkých slovenských miest, poznáte to všetci. Verejný priestor, na ktorý by sa dalo pozerať úplne inak, je dnes zaprataný množstvom reklamného smogu, ktorý skôr ruší ako pomáha. Mesto Žilina už aj v minulosti aktívne pristúpilo k tejto problematike. Dnes tom pokračujeme. Máme manuál reklamy v Mestskej pamiatkovej rezervácii, v ktorom chceme pokračovať. V pešej zóne sme do dnešných dní odstránili, spasportizovali, zmapovali a odstraňovali viac ako 85% reklamných zariadení, ktoré sú či už na zemi alebo na budovách. Pristúpili sme k odstráneniu veľkej obrazovky na Hlinkovom námestí. Riešime predajné stánky, ktoré dnes sú aj nevzhľadné a neplnia svoju estetickú funkciu. No a dnes, v týchto dňoch, minulý týždeň vo štvrtok a v piatok sme odstránili v meste ďalších 9 veľkých reklamných stavieb, ktoré boli umiestnené nelegálne na pozemkoch mesta, a pripravujeme po schválení mestským zastupiteľstvom aj odstránenie už 5 veľmi zastaralých, nevkusných reklamných veží na Hlinkovom námestí. Priznám sa, že vôbec ma takýto striktný proces neteší. Oveľa radšej by som privítal spoluprácu s reklamnými agentúrami, aby sme spoločne postupne krok za krokom reklamný smog v meste Žilina riešili. Ale tým, že aj častokrát reklamné spoločnosti k tomu pristupujú bez komunikácie s mestom, tak potom takéto kroky sú nevyhnutné. Za mňa budeme v tom pokračovať samozrejme ďalej.